vypadni, bude tu, vypadni. Poď von. Takže čaute, práve sme na ceste na stand-up Simony First, rodenej Salatovej, známej ako komedy. Ideme na stand-up komedy a že nás tam pustia. Ak nás tam nepustia, tak budem robiť bordel. No, ty vypadni ako kávu. Nie, fakt, choď prosím ťa preč. Ty vypadni, Sulík, odtiaľ to fakt, normálne, ty zbezku, vypadni si, proste iba Simonku šikanuješ, choď preč. Vypadni, ja ti vrátim peniaze, kľudne ti, pošli mi číslo účtu, pošlem ti. Fakt. Toto je jeden z najlepších ľudí, ktorí na svete. Čo o Simonke hovoríš stále? Vypadni, bude tu, vypadni. Nejdem ťa napadnúť, ja viem, že potrebuješ content, ale choď aj so svojou pani, vieš čo robíš, choď preč. Lebo som veľmi nervózny z teba a nepríjemne. Choď preč, fakt. Vieš čo robíš? Nie, fakt akože, ale ty vieš čo robíš. Došiel si pozrieť stand-up. Nešiel si pozrieť stand-up, fakt, poď von, poď normálne vonku, vyriešime sa, dám ti peniaze a vyriešime to takto, hej?